Zdraví vás, komovaný spájame teď a pri ďalšom videu, ale tentokrát to bude z hry Minecraft. Sme tu na Mindry, pozrite sa, výhľad na môj barák tu mám ja teraz. Ja mám taký pocit, že vždy keď točím, tak nikto nie je na serveri. Magic. Všetci sa ma boja možno. No dnešný diel bude trošku taký špeciálny. By the way, keby ste mali napadiť, čo tu urobiť, tak samozrejme dajte vedieť dole do komentáru. Strašne veľa diamantov sme kopali minulý diel. Poďte sa na to. Som chudobný, ale stále mám Ironový armor. Je tu ešte pesko, normálne, ty ešte žiješ? Ja zabijem! Ja som myslel, že už si zomrel, ak som ti dlho nedal jesť. Ale aj tak nič nemám, takže ja si ti aj tak nič nedám teraz. Ty zdoká! Ja to... Ender perlu? Počkaj, SBS karty sa postaral o Endermana, ktorý sa tu... Ó, tu máš, to je tvoja odmena. Díky moc. Čak už mohol ľudí pozabíjať. No v dnešnom dieli som si povedal, že ideme postaviť niečo také proste z tých diamantových blokov. Aj tak na čo mi budú diamantové bloky. Poťažil som ich extrémne veľa, nemám čo s nimi robiť, s týmito vecami tu na. Tak samozrejme niečo wow. Si ich aspoň postavíme. Ešte samozrejme mám nejaké diamantové bloky v kasíne a ešte mám aj v minihre. Takže ešte keby som potreboval, tak ešte odtiaľ si viem zobrať. Ja som si naplánoval, že by sme mohli si niečo postaviť také zaujímavé. Budem potrebovať najprv nejaké vlny, prejsť to zobrať aj tieto. Nikdy nevieš, kedy sa hodia. Už nemám diamanty. A máme samozrejme v pláne postaviť sochu nejakú. Počkaj, dobre, ja spočítam toto meso, tu máš. Ty debil čierny. Dúfam, že už sa na mňa nehneváš. Čo kričíš? Budem potrebať strašne veľa čiernej vlny, budem potrebať ešte viacej diamantových blokov, takže ideme asi na spawn, podľa mňa všetko už pri sebe máme, ešte zoberiem pre istotu skyfoldingy. A hor sa na spawn. Som zvedavý, že ako to bude vyzerať a ako sa vám to bude páčiť. Stále neviem, že kde to mám postaviť tam a stále neviem, ako to bude vyzerať. Takže teraz to bude také, že hop alebo trop. Ale minimálne to bude... Aha, super, odkopal som niečo. Konečne sa spawn prerobil na nejaké to nestežné obdobie, takže super. A počkaj, hej, toto čo ja tuto mám? To oni mi tu znížili podlahu, alebo čo? Hej, oni by sem dali koberce. Zatiaľ som ani jeden kus oblečenia, ani toto nepredal, takže... Dobre, business mám. Pravina. Počkaj, a to čo je za divný strom? Okej. Tu nás sa to nachádza, ďakujeme veľmi pekne. No a teraz vymyslel miesto, kam to postaviť, túto našu ozrutu. Samozrejme, bude to socha, ktorá bude vo vzduchu ako keby lietať, takže máme ako keby na výber veľa možností, ale najlepšie tak, kde by to bolo... Robíš, že tu na hore by som to možno postavil? A viete čo, postavím to tu na. Tu na to postavím, ale postavím to vo väčšej výške, nech to ničomu nezavadzia. Yes. Tu na už by to mohlo asi teoreticky byť aspoň spodok. A ideme na to teda. Ľudia, viete o čo pôjde? One time. Z diamantových blokov a mierne aj z black woolu, aspoň aby to bolo trošku dvojfarebné, aby to vyzeralo aspoň krúsok lepšie, pôjde presne o sochu veľkej gigantickej včely. Čože? Idem si najprv urobiť nejaký ten základ, ktorý potrebujem. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, dobre sedí to, nice. Takže ideme urobiť takýto ako keby... Tvorec. Teda obdĺžnik, prepáčte. Tak, toto by mohlo byť ako taký základ. A keď mi náhodou vystačí dosť veľa blokov, tak urobím dve. Ale ja mám taký pocit, že mi... No, možno mi to vystačí, uvidíme. Takže najprv to ideme vyplniť samozrejme nejako normálnejšie. Tak to, snáď to je dobre. Nie, zabijem, dobre, mám krídla, pohode. Ešte nad týmito očami ešte dve vrstvy blokov. Tyvo, som si myslel, že to bude oveľa dlhšie trvať, ale pozerám sa na to, že možno, že ani nie moc. Ako minúť si diamantové bloky, jednoducho postavte si gigantickú včelu a máte to vybavené. Dobre! Asi budem potrebať viacej vlny, tak nevadí, tak keď tak kúpime, však myslím si, že asi diamanty mám pri sebe nejaké, zo pár by som asi našiel. Toto je hotové, takže tu na dáme už takto vrch, zakrieme to. To bude vyzerať brutálne normálne, to bude tá najdrahšia včela na minery. Drahšiu včelu asi nenájdete už. Viem, že tie pruhy by mohli byť hnedé, ale podľa mňa kvôli kontrastu by to mohlo vyzerať lepšie, keď to bude čierne. Dáme tykadlá nejaké, urobíme ešte. Nič nevidím, stávam úplne naslepo teraz. Dávam diamantový blok, dúfam, že sa nestratíš. Som zvedavý, ako bude vyzerať, ale vyzerá odtiaľ to už dosť dobre. Ó, ale však to je brutálne, to je také cute. Ešte urobíme tieto nožičky a krídla. Teraz sa ešte pospawnuje niečo. Vyskúšam jedno krídlo robiť z vlny a druhé z diamantových blokov. Uvidím, že ako to bude vyzerať. Tak, jedno krídlo je hotové. Dúfam, že vyzerá aspoň trošku k svetu. No, vyzerá celkom v pohode. Alebo viete čo, ja ich asi urobím z bielej vlny a ja ich tu tých včiel urobím viacej, čiže mi vystačí viacej tých blokov. Wow,
Toto je Big Brain Time. To by mohlo byť taká, ako keby taká malá armáda včiel. Neviem, jak to budem dlho stavať, samozrejme. Tak a ešte nožky by trebalo urobiť. Aha, let's go. Neviem, že či máš 3 nohy alebo 6? 105. Ale takto to vyzerá brutálne. To ešte jedno by treba urobiť, tak trošku vyššie a takto doľava tam hore. Zatiaľ tie nohy nechám takto, keď tak, tak ja ich samozrejme prerobím, to je úplne maličkosť. A ideme urobiť ďalšieho. Hello Tron, sadnem si k tebe. Ako sa máš? Ako ide život? Ľudia otupejú. Čo tu varíš, guláš? Alebo čo to tu máš? Hovno! Dobre teda, nebudem ťa rušiť, ja idem pokračovať. Kúpime jedlo samozrejme, však posledných peňazí som kúpil, nie? No, ukáž teda, ako to vyzerá. No, to vyzerá fajn. Tak radšej som si už urobil tú podlahu skorej, aby som potom nemusel zo spodku to robiť. No, dostával som práve tú druhú. Čau, mačka. Padnutá na hlavu. Poľa mňa celkom v pohode, takto dve včely diamantové. Celé diamantové včely ešte by zostali skoro dva staky. Mohol by som vyskúšať takú menšiu ešte postaviť, to by možno že vystačilo. No urobíme taký experiment, že či mi to vyjde alebo nevyjde. No ukáž, vyskúšal som postaviť takú menšiu, ale to neviem, to merítko tých včiel, to je strašne niečo, to neviem, či mi vôbec vyjde. No, vyzerá ako tak, cca, ale ako moc diamantu mi to nezožralo, tak možno, že ešte urobím takú jednu, ešte takú malú. Bude to taká armáda včiel. Že by to vyzeralo takto? Vyskúšam môj pokus o nejaké krídla včelie. Nevyzerá to úplne zle. Ešte jednu by som mohol potom postaviť takú malú. No a ešte jednu včiel by som postavil takto presne uprostred medzi nich. No, ešte trošku nižšie ju dám, asi o jeden blok, to by mohlo byť fajn. Tu by som dal trošku viacej dozadu, tú malú. No, práve som dostával poslednú včelu, zostalo mi 26 diamantových blokov ešte. Asi tu nič nebudem také dostavovať. Ďalšia malá včela už by sa sem nezmestila. Teda, aspoň bloky by mi nevystačili minimálne. Tie diamanty si asi nechám. Nejaké diamanty musím mať, samozrejme, aby som mohol fungovať. 3 a 3/4 staku si nechám. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá teda celé. Včelia armáda. Dve veľké včely a dve malé včely. Takže toto je moja včelia armáda, ktorou som prispel na spawne. Podľa mňa celkom v pohode to vyzerá, nie je to úplne že zlé. Proste včely vás tu budú vítať vždycky. Tak som zvedavý na ohlasy ostatných a aj na vaše ohlasy, samozrejme dajte vedieť, ako sa vám to ľúbi. Tak dlho som kopal tie diamanty, že som proste postavil si diamantové včely. Normálne Pikmin sa išiel pozrieť na to. Ešte sa pozrieme, ako to vyzerá cez deň. Fú, ale takto z diaľky vyzerajú brutálne. Sa mi strašne to takto ľúbi. Dobre, tu na prímoje armáde to tu ukončím. Ďakujem, že ste to pozerali opäť do konca. Keď ste to pozerali opäť do konca, tak dávaj hashtag včeli. Dajte vedieť, ako sa vám to ľúbi. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. A za každý like, koment, alebo keď ste nový odber. Veľmi potešujeme sa pri ďalšom videu. Čaute.